Všetci, ktorí sa zaujímajú o viaceré aspekty elektromobility, sa mohli v stredu 27. apríla zúčastniť prednášky technického riaditeľa Tesla klubu Slovakia, konajúcej sa na Fakulte riadenia a informatiky. Tesla klub Slovakia spája všetkých fanúšikov a nadšencov Tesla Motors a elektromobility. Na tejto zaujímavej prednáške sa ich zišlo naozaj dosť a mohli si počuť bližšie podrobnosti o elektromobilite a princípe pohonu. Podrobnejšie boli predstavené niektoré elektromobily Tesla, boli popisované ich jazdné vlastnosti, systémy na riadenie vozidla či zabudovaný autopilot. Časť prednášky bola venovaná aj víziám rozvoja e-mobility na Slovensku, už existujúcim nabíjacím staniciam a možnosti zaobstarať si elektromobil. Celú prednášku viedol pán Stanislav Kurek. Dneska sme tu mali zaujímavú akciu, stretnutie so študentami a s predstaviteľom univerzity ohľadom elektromobility. Mali sme tu možnosť predstaviť aj Fisker Karma, takisto Teslu Model S v dvoch prevedeniach. No a celkovo sme sa bavili o problematike elektromobilite SpaceX, SolarCity a Hyperloop, základné informácie o týchto projektoch a o vlastnostiach. Samozrejme, gro bolo elektromobilita, ktorá je budúcnosť z pohľadu jazdy a dopravy a ekonomiky. Veľkým lákadlom pre zúčastnených bola vidina jazdy v jednom z Tesla elektromobilov. Vyžrebovaní šťastlivci si mohli vybrať jeden z dvoch prevedení modelu Tesla S alebo Fisker Karma. Súčasťou prednášky bola aj prezentácia automobilu Tesla, čo určite prilákalo mnohých návštevníkov. Pre televíziu ITčko, Lucia.